Vítajte! Chcete vedieť, ktorú frázu ľudia vyhľadávajú na YouTube najčastejšie? A zároveň aj to, ako môžete túto informáciu strategicky využiť pri budovaní svojho YouTube kanálu? Poďte sa pozrieť na jednu zaujímavú štúdiu. Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Nie je žiadnym tajomstvom, že YouTube je druhý najväčší vyhľadávač na svete. Prvý je Google. Veľmi veľa ľudí však nevie, čo ľudia na YouTube vyhľadávajú najčastejšie a ako to perfektne využiť pri budovaní YouTube kanála. Poďme sa na to spolu pozrieť. Pred pár dňami bola zverejnená zaujímavá štúdia, ktorá odhaluje veľmi zaujímavý fakt a to, ako ľudia YouTube využívajú. Táto štúdia odhalila, že až 51% Američanov, ktorí využívajú YouTube, tak na YouTube zisťujú, ako urobiť veci, ktoré predtým nerobili. Ľudia teda vyhľadávajú frázu, ako niečo urobiť. V angličtine how to a doplňte si to, čo potrebujete vedieť. Táto štúdia teda preukázala, že až nadpolovičná časť ľudí na YouTube nepozerá len videá pre zábavu, ale vyhľadávajú konkrétny obsah, ktorý ich k niečomu priučí, ktorým ukáže, ako niečo robiť. Urobme si teda malý prieskum aj my priamo v tomto videu. Zahlasujte teraz v prieskume cez karty priamo vo videu, či ste už aj vy niekedy vyhľadávali na YouTube video typu how to, respektíve ako urobiť niečo. V praxi to vyzerá napríklad takto. Otvorme si YouTube a ukážme si konkrétnu ukážku. Človek, ktorý si chce napríklad založiť YouTube kanál, tak sem hore do vyhľadávania môže zadať napríklad frázu ako si založiť YouTube. A následne mu YouTube ponúkne výsledky vyhľadávania. Ako vidíte, tu je aj moje video z Videoakadémie. Toto video má momentálne už viac ako 100 000 pozretí a už 2 roky skvele pomáha ľuďom, ako si správne kanál na YouTube založiť a zároveň, ako si ho môžu hneď aj vylepšiť. No a keď si otvoríme aj kanál Videoakadémie, sekciu videá a zoradíme si ich tu na vpravo podľa najobľúbenejších, tak vidíme, že medzi najsledovanejšími videami je aj viacero presne takýchto how-to videí, ktoré presne začínajú s frázou ako. Tak napríklad, ako stiahnuť video z YouTube, ktoré má momentálne už 182 000 zhliadnutí. Ako správne pridať video na YouTube, ktoré má momentálne 76 000 zhliadnutí. Ako vytvoriť peknú miniatúru pre svoje videá, ktoré má už 50 000 zhliadnutí. A tak ďalej. To, čo štúdia preukázala v Amerike, rovnakým spôsobom funguje aj na Slovensku a v Čechách a rovnako to môžete strategicky využiť aj vy pri budovaní svojho YouTube kanála. Cieľom teda je, aby ste pouvažovali, či je možné aj vo vašom kanáli využiť typ tzv. How-to videí. Ak áno, tak určite ich odporúčam aktívne využívať, pretože tak nielen ľuďom super ukážete, ako urobiť niečo, čo nevedeli, ale zároveň tak viete strategicky ľudí privádzať do svojho YouTube kanála a efektívne si tak zvyšovať sledovanosť. Dôležité je tiež povedať, že nie do každého kanála sa tento typ how-to videí hodí. Každopádne však, ak je to čo je len trošku možné, tak how-to videá by mali byť jednou z foriem videí, ktoré by ste vo svojom kanáli mali mať. Foriem videí, ktoré by mal kanál obsahovať, je samozrejme viacero. A môžeme si ich rozobrať v niektorom z ďalších videí. Teraz sa však zamerajme naplno len na túto formu, veľmi efektívnu formu how-to videí. Takže otázka pre vás. Je možné aj vo vašom kanáli how-to videá využívať? Napíšte nám svoj názor dolu do komentára a sledujte aj ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívne budovať váš kanál na YouTube. Ďakujem za pozretie a teším sa na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.